Zdravíme všetkých fanúšikov, cestujú s nami na futbal. Tentokrát sa myšlienkami presunieme na Apeninský polostrov, kde sa v 16. kole chystá tzv. Derby slnka. Bilancie vzájomných duelov sú mierne náchodne ďalorosí. Z posledných 5 vyhrali hneď 3-krát. Treba však dodať, že posledné 2 duely, ktoré sa mali na San Paolo, vyzneli 2-krát v prospech FC Neapol. Partenopej si pokazili štúru troch víťazstiev v rade nečakanou prehrou v pohľadu. Momentálna forma je na nové ako na hojdačke, čo potvrdili v poslednom minulom súboji na nemestu Tínskeho FC. Neapolu patrí aktuálne tretia priečka v tabuľke najmä vďaka výbornej forme doma. Zo 7 zápasov 6-krát vyhrali a iba raz remizovali. Rímsky cisár Francesco Totti dostal v priebehu tohto týždňa návrh na predĺženie svojej zmluvy o ďalší 1 rok. Čo poviete, podpíše? O dôležitosti tohto zápasu svedčí aj 50 000 predaných lístkov. Dočka sa San Paolo rekordnej nadšenosti práve v tomto zápase. Tým z väčšného mesta patrí medzi najčastejšie strieľajúce manšafty na ihriskách Super. Pepe Reina bude mať istotne plné ruky práce. Domáci sa budú spoliehať na aktuálne najlepšieho strelca série A, 14-gólového gózola Higuaína. Rímania sa budú spoliehať najmä na Miralema Pjaniča, ktorý je najlepším strelcom i nahrávačom svojho týmu. Výsledok tohto zápasu bude typovať náš talizman Edilson. Napoli vyhrá 2-1. A čo si myslíte vy? Derby del Sole sme už zažili aj my, ako cestuj s nami na futbal. Nikdy nezabudneme na víťazný gol Joseho Callejona pár minút pred koncom a následnú explóziu na štadióne San Paolo. No veď posúďte sami.